malá dedinka medzi Novými zámkami a Šuranami. Nachádzajú sa tu historické a prírodné pamiatky aj veľa súčasných zariadení. My sa vám ich pokúsime postupne predstaviť. Momentálne sa nachádzame pred kultúrnym domom v Nitrianskom Hrádku. Je to kultúrne zariadenie, ktoré obsahuje klub mládeže a knižnicu. Konajú sa tu aj rôzne schôdzi a šachové turnaje. Domov si tu našli aj lastovičky. Tak toto je jediný obchod v Nitrianskom Hrádku Kolby Jednota. Ako môžete vidieť, nie je tu síce veľa tovaru, ale uspokojí to nejedného obyvateľa Nitrianskeho Hrádku. Často mnohí obyvateľia navštevujú aj Kolby Jednota Šurany, keďže je tam väčší výber tovaru. Pohľad na potraviny. Aha, nápis. Toto je hostinec KFSP, momentálne jediný hostinec v Nitrianskom Hrádku. Doteraz bol konkurentom veľmi navštevovaného hostinca U deda. Hostinec KFSP sa nachádza na veľmi frekventovanom mieste, v blízkosti obchodu, v blízkosti hlavnej cesty aj rybníka Prúd. Chodívajú sem celé generácie, od najmladších až po najstarších a takisto rodiny z deti. Ako môžete vidieť, toto je najnavštevovanejšie miesto Nitrianskeho Hrádku, teda kostol. V jeho areáli sa nachádza aj Dom smútku po mojej lavici. Chodí sa množstvo veriacich. Stretávajú sa tu každú nedeľu na omši. Ako môžete vidieť, je to veľmi rozsiahle miesto. Zahrňujú sa množstvo hrobov. Tak toto je kostol a areál Nitrianskeho Hrádku. Nachádzame sa na námestí v Nitrianskom Hrádku pri zväčšenine sošky Hrádockej Venuše, ktorá sa našla v neolite tu v Nitrianskom Hrádku. Tuto zväčšeninu vyrobil v roku 1998 pán J. Gubric. Nachádza sa na Dvojkorune a táto soška preslávila túto malú dedinku Nitrianských Hrádok. Toto je Mederčina. Je to súkromný rybník v Nitrianskom Hrádku. Koná sa tu veľa akcií. Súťaž vo varení gulášu, volejbalové turnaje, rybárske preteky a niekedy aj výstavy psov. Na týchto akciách sa niekedy zúčastňujú aj speváci alebo moderátori, ktorí tu vystupujú. Radi sa sem chodia hrávať aj malé deti. Ako môžete vidieť, v pozadí je aj malé ihrisko. Nachádzame sa pri kaplnke v Nitrianskom Hrádku, ktorú dal postaviť v roku 1921 Vite Károly a jeho manželka Cvik Mária. Je na veľmi významnom mieste. V blízkosti je hlavná cesta, rybník Mederčina, obchod, takisto aj krčma. Chodívajú sa sem modliť starí ľudia a malé deti sa chodia hrávať do prírodného okolia. Je súčasťou aj slávnosti búdičky. Toto je socha svätého Vendelínka, ktorá sa nachádza na Topolovej ulici. Je to patrón Nitrianskeho Hrádku a síce v tejto modernej dobe sú obľúbené napríklad Mederčina, alebo obchod, alebo krčma, aj tak je vlastne táto socha veľmi dôležitá pre Nitriansky Hrádok a má veľký význam. Chodia sa sem hrávať aj malé deti. Predstavujem vám aspoň kúsok z fauny v Nitrianskom Hrádku. Ako môžete vidieť, toto je kôň domáci. Tam v diaľke sa nachádzajú ďalšie kone. Tento kôň, čo je pri mne, nie je nervózny z toho, že pred ním stojím, ale z toho, že musí v tomto veľkom teple odháňať množstvo múch. To je záber na ňu. Takisto sa tu nachádza mnoho hýny, dobytku, mačiek, psov, no rôzne. Toto je flóra Nitrianskeho Hrádku. Zaberá veľkú plochu z Nitrianskeho Hrádku a nachádza sa tu veľa druhov rôznych rastlín. Flóru zahŕňajú háje, lúky, lesy, vinohrady, polia a každý z obyvateľov má vlastnú záhradku, kde pestuje rôzne ovocie a zeleninu podľa vlastnej chuti a kvetinové záhony, tiež podľa vlastnej chuti. Tak toto je futbalový štadión v Nitrianskom Hrádku. Je len pár krokov od kostola a pár krokov od vstupu do Nitrianskeho Hrádku. Každý deň tu trénuje mládež, teda deti, dorast, ale takisto aj dospelí. Často sa tu organizujú zápasy s okolitými dedinami. V pozadí vidno hostinec,
do ktorého chodia všetci fanúšikovia nášho tímu, lebo musia upokojiť svoje urevané krky. No to je štadión. Samozrejme držme palce nášho futbalovému tímu. Toto je most. Nachádza sa nad riekou Nitra, takzvaná Čierna voda. Tento most spája dedinu s vinohradmi. Táto rieka je síce dosť nečistená, ale napriek tomu sa sem cez tieto krásne letné dni chodia kúpať kačičky a husičky. Rybári sem chodia loviť aj ryby. Napriek nízkemu počtu obyvateľov sa aj v tejto dedinke nachádza špeciálna základná škola. Pohľad na ni. Nachádzame sa pri materskej a základnej škole v Nitrianskom Hrádku. Do základnej školy sú tu iba prvé 4 ročníky. Aj keď túto školu navštevuje veľa detí, veľa chodí aj do Šurien alebo do Nových Zámkov. Škola sa nachádza v centre Nitrianskeho Hrádku a je tu veľmi prírodné, pekné prostredie. Takže práve sa nachádzame na najfrekventovanejšej ulici v Nitrianskom Hrádku na hlavnej ceste. Každý deň je tu hustá premávka, bicykle, najväčší hit, štvorkolky, autá, autobusy, samozrejme Lamborghini tu nehľadajte. Ako môžete vidieť po mojej pravici, ide práve nákladné auto, dodávka, ktorá roznáša dobrý chlieb do nášho obchodu Coop Jednota. Objavujú približne raz do mesiaca. Smetiaky sú vždy plné. V Nitrianskom Hrádku je počasie veľmi zvláštne. Na jednej strane modrá obloha, slnečné, a na druhej strane zamračené diabolské.